takéto zmeny klímy neboli v tom období. Proste pred 20-30 rokmi bola zima, bola jar, bolo leto, bola jeseň. Takže momentálne tá situácia je taká, že tá klíma sa postupne mení. Tie mrazy tu boli stále, len boli väčšie zimy. A tým, že boli väčšie zimy, ten strom nenastúpil do toho zobudzania sa, keď to poviem tak laicky, koncom a februára, ale nastúpil ten jarný proces zobudzania sa toho stromu bol začiatkom apríla. A tie mrazy tu boli stále, v tom marci boli vždy mrazy, však boli aj v máji mrazy, len tá vegetácia v tom máji je už tak pokročilá, ktorá pred 10 rokmi tak nebola. Ale to bolo dané tým, že boli silné mrazy počas zimy, že ten strom bol v hlbokej dormancii, proste neprudila v tom strome miazga. A tým, že tieto roky tá zima nie je v týchto oblastiach, kde sme my, tak ten strom je iba taký, akože keď človek drieme, nespí tvrdo, ale iba drieme. To isté robí aj strom. On drieme, ale tým, že príde oteplenie, tak naštartuje, ale naštartuje koncom februára. A to je problém. Predtým sa nerobili žiadne protimrazové opatrenia, alebo respektíve minimálne, na jablkách vôbec sa nerobili. Robili sa mrazové opatrenia na marhula, na tých kôskovinách skorých, ktoré skoršie kvitnú. A v súčasnosti sa robia už protimrazové opatrenia aj na jabloniach. Z tohto hľadiska to pestovanie ovocia v tomto pásme je už z roka na rok ťažšie. Tu sú napríklad poškodené jablká, ktoré zostali na strome, ale sú deformované. Toto je mrazovo deformované jablko. Tým, že si to uberete, ono nemá semiačka. Jedno semiačko má, toto je živé, ktoré udržalo fakticky ten plod na tom strome, ale už je toto jedno semiačko. Keď si zoberiete toto jablko, možno toto iba trošku chytne, toto už by malo byť. Toto presne vidieť, že to jablko nerastlo chytené mrazom, ale tým, že tu má dve semiačka, tak to tie plody udržalo na tom strome. A toto veľké jablko, keď obližujú rozrazeme, tam má krásnu tú hviezdicu, všade plno semiačok. Toto sa nachádzame v sade v Broskyňovom, kde fakticky pod stromy sa ukladajú parafínové sviečky, ktoré sa v čase mrazu dávajú do uličky, aby sa nepoškodili stromy. Sú to bioparafín. A keď klesá teplota pod 0 stupňov, tak sa zapalujú. Tento sme vypali 8000. 110 eur. Zdopravo sem z Francúzska. Nie z Talianska, z Francúzska. Takže je to také smutné. Druhý spôsob ochrany proti mrazom, najúčinnejší, čo sa javí, je najúčinnejší aj z hľadiska ekológie, najekologickejší je protimrazová závlaha. Tieto siete, čo tu máme, tak to sú proti ľadovcu. No a tam tie sprinkle, čo sú hore, tak to je tá protimrazová závlaha. Fakticky sa vyťahuje závlaha nad sad, kde sa ten sad, keď je 0 stupňov a ide už klesať teplota, sa zapne voda a fakticky sa polieva. A ten kvet, alebo ten konár sa obalí vodou. A tým, že tam tá voda stále ide, tak sa vytvorí skupenské teplo a ten puk, alebo ten malý plod nezamrzne. Tie sady, ktoré nemáme chránené voči mrazom alebo voči krupobytiu, tak tam tá ekonomická strata je obrovská. Príklad tento rok, tu, kde sme fakticky zachránili tie sady voči mrazu, tak tu je plná úroda. A tam, kde sme nezachraňovali, tak tam máme možno 10% úrody, takže tam je 90% pokres tržieb. A samozrejme od tej sady sa treba starať, lebo na budúci rok by nám nedali ďalšiu úrodu, takže sú tam aj napriek tomu, že tam nie je žiadna tržba a ďalšie investície.